Milovníci pestných súbojov v ringu majú dôvod na radosť po minuloročnej akcii, ktorá sa uskutočnila netradične na zelenej vode, sa galavečer Cerberus Fight Night vracia opäť do priestorov novomestskej športovej haly a fanúšikov čaká 12 zaujímavých zápasov. 22. apríla sa konečne po dvoch rokoch uskutoční galavečer Cerberus Fight Night 9 v športovej hale v Novom meste nad Váhom, ako sme boli zvyknutí. Na tejto akcii bude 12 zápasov v tajskom boxe, K1, MMA a klasickom boxe. Vo väčšine zápasov nastúpia borci z Cerberus Gymu, ktorých preveria súperi zo Slovenska, Čiech, Srbska, Kanady a Ukrajiny. Hlavnými trhákmi gala večera budú vystúpenia novomestských borcov z klubu Cerberus Gym. V tej hlavnej karte sa predstavia borci Cerberusu ako Andrej Morávek, mladý talent Lukáš Kotleba, Miroslav Kubaň, Reno Kopunec, Ivan Bartek, Michal Lukačík, Matúš Kriečka a dúfam, že sa nám podarí dotiahnuť zápas v MMA pre Michala Plesníka. Lístky bude možné kúpiť na mieste. Gala večer začína 22. apríla v piatok o 19. hodine a vstup do športovej haly už bude otvorený o nejakej 18.15-18.30. David Cvitač, Televízia Pohoda.